V Trenčíne sa konal už 20. ročník výstavy Stredoškolák hrdina remesla a 10. ročník výstavy Job Forum. Výstavisko tak bolo počas dvoch dní plné študentov, ktorí prezentovali pred ostatnými žiakmi svoje školy a odbory. Výstava Stredoškolák hrdina remesla je zameraná na prezentáciu stredných škôl z celého nášho kraja a je určená pre žiakov základných škôl, aby sa oboznámili s ponukou študijných a učebných odborov na stredných školách, predovšetkým 8. a 9. zo základných škôl, aby sa vedeli správne rozhodnúť pri výbere ďalšej školy, ďalšieho svojho štúdia. Výstava Job Forum bola zameraná na mladých ľudí, ktorí hľadajú prácu či nový smer, ktorým by sa chceli v živote vybrať. Priamo na základe ponuky jednotlivých firiem si môžu nájsť zamestnanie. Musím zdôrazniť, že firmy sa nezúčastnili len výstavy Job Forum, ale firmy z nášho kraja sú neodmysliteľnými spolupracovníkmi aj našich stredných škôl, pretože stredné školy fungujú v systéme duálneho vzdelávania a tá odborná prax sa koná priamo v priestoroch jednotlivých firiem. Trenčiansky samosprávny kraj je už štvrtý rok lídrom duálneho vzdelávania. V tomto školskom roku máme v systéme duálneho vzdelávania takmer 880 žiakov. Za celý kraj je zapojených do systému duálneho vzdelávania 22 stredných odborných škôl. V tom je 20 stredných odborných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja a dve školy v zriadovateľskej pôsobnosti okresného úradu. Je potešiteľné, že v rámci systému duálneho vzdelávania v tomto školskom roku spolupracuje až 91 firiem. V posledný deň výstavy Stredoškolák hrdina remesla boli ocenené najlepšie študentské práce. O víťazoch rozhodovala odborná porota. Bolo to náročné, pretože tie deti sa naozaj rok od roka zlepšujú. Tie exponáty sú každým rokom kvalitnejšie. A stalo sa nám tentokrát prvý raz, že trebárs do kategórie tých umeleckých, respektíve kreatívnych výrobkov sa prihlásili školy, ktoré nevyučujú umelecké predmety. Mali sme takisto prvýkrát prihlásenú školu, ktorá nepôsobí na území Trenčianskeho kraja, takže bolo to každopádne zaujímavé. Vyberalo sa hlavne na základe komplexnosti a prínosu žiaka k tomu konkrétnemu výrobku. Ako top výrobok sme vybrali autosedačku žiaka strednej umeleckej školy v Trenčíne, kde naozaj prepojil ten chlapec aj kreatívny talent, aj technický talent. Všetko si to vyrobil, vyskúšal si to priamo vo výrobe. Nádherne to odprezentoval, všetko mal dokonale pripravené, takže nebola pochybnosť. Je to vlastne koncept autosedačky, konkrétne táto je určená do športových vozidiel. Pracovali sme na tom v podstate celý rok, od návrhu až po tento model. Čo sa týka kreatívnych výrobkov, porota ocenila projekt žiaka študujúceho technický odbor. Študent dokázal vyrobiť dekorácie z materiálov, ktoré by inak skončili na skládke. V kategórii technických výrobkov sme ocenili program, software pre robot, ktorý je teda ovládaný 3D kamerou, pohybmi pracovníka, takže naozaj tí chalani, sú to chalani zo strednej odbornej školy v Starej Turej a vymysleli si to celé sami, naprogramovali, funguje to veľmi dobre, že naozaj si zaslúžia toto ocenenie. Náš robot je klasický priemyselný robot od firmy ABB, ktorý spolupracuje s kamerou Kinect, ktorá sníma užívateľa, sníma jeho pravú ruku, ktorou riadíme jeho pohyb a sníma ľavú ruku, kde zatváraním dlane riadíme jeho nástroj, ktorý je na konci ramena. Táto Kinectová kamera posúva informácie do počítača, ktorý ich na základe programu spracuje a posiela ich robotovi vo súradniciach XYZ a vlastne ten sa posúva tam, kam ho užívateľ vlastne navedie. V rámci prezentácie škôl sa dali vidieť aj ďalšie zaujímavé projekty žiakov. Študenti zo strednej odbornej školy v Púchove vyrobili prístroj na meranie vnútorných priemerov. Pomocou vzduchu a piestu poháňaného vzduchom z kompresoru presunieme na nosnej doske daný materiál pod piest a ten isto tak pomocou vzduchu premiestnime do zariadenia a na ukazovateli môžeme vidieť, že ručička je v zelenom poli, takže materiál je správny, môže ísť ďalej do výroby. Prístroj by sa podľa tvorcov dal použiť hlavne v automobilovej výrobe. Podielali sme sa na tom dvaja, podielal som sa na tom minulý rok, keď som bol prvák v prvom ročníku a trvalo nám to približne 3/4 školského roka, kde sme zakončili sme to súťažou v Považskej Bystrici. Kreativita študentov bola vidieť na každom kroku. Okrem výroby zaujímavých vynálezov si dali záležať aj na výzdobe a zaujímavej prezentácii.